tvojej kamarátke, jako určitě to nemáš lehký, ale držím ti palce i tak, jako. No, môžeme ísť ďalej. Chcípnem, jak ho odpálkovala. Ja som v tomto profík. Fakt, I'm the pro. Takže ja som... Hovorte mi bozes. B. Nemôžem to asi povedať, lebo ma bloknú. Ale viete, čo myslím. Takže keď sa to ešte ukážeš, jako... tak ti dám ešte trochu jako mi energie. Když budeš jako slušný, jo? Když nebudeš, tak jako poletíš. Jak kometa. Z tohohle livestreamu. Víš, ještě, že to mám v rukách já, jo. Broku. No, som rada, že sa bavíte. Mňa to tiež baví, popravde. Fakt, už dlho tu nikto taký nebol. A juj, aká zlá, ale si fajn zlá. Tak to si ešte nevidel, ja keď som zlá. Toto som práve veľmi zdvorila a milá, neblázni. Čo? Zlú už ma zažiť nechceš. Milujú tvoju češtinu, praštinu. To je ako praština? Ja ináč toto neviem rozlišovať. Že neviem proste, brnenský prízvuk by som chcela vedieť. V čom sa rozlišuje proste ten, akože prízvukov, ja nevidím v tom nejak rozdiel, toto by som sa mala naučiť rozprávať proste ako Pražačka, potom ako z Brna, kebyže som, a potom ako Ostravačka, to by som strašne chcela vedieť. To ste ju nevideli zlú, to je dačo úplne iné, keď je takáto a keď je zlá, to sú dve odlišné veci u nej. No ani ty si ma ešte nevidela zlú. Pozor, málo kto ma podľa mňa videl zlú. No ja nevidím rozdiel v tom, jak rozprávajú Ostraváci a Pražáci. Prečo to ja tak mám? V Plzni taky mluvíme inak. No ja by som toto chcela vedieť rozlišovať, ale ja proste to beriem, že čeština jak čeština. Ale ja viem, že v tom rozdieli určite sú, ale ja ich neviem rozlišovať. Čo ma dosť sere. Ináč. Všetci zastať sa mužov odsúdených v skladbe Čau. Čo sa chceš zastávať mužov odsúdených v skladbe Čau? Podľa mňa si zaslúžia môj súd. Takí muži. Vieš vôbec, o čom v tej skladbe hovorím? Lebo podľa mňa absolútne nemáš páru. Tak to mi prosím povedz, že o čom si myslíš, že je pesnička Čau? Vyzval tvoj komentár, tak už si nepamätám, ako si sa volal, dúfam, že ťa tu uvidím. Ja som nebol, ale mamka fanúšička je, tak hovorila, že ťa pustila. Ináč to je vážne, že keď sem chodíte mi na livestream a hovoríte mi, že vaši rodičia sú fanúšikovia. Minule mi baba písala, že na koncert, mali sme koncert v, myslím, Plzni, alebo teraz proste vo Svitavách, neviem na ktorý z týchto dvoch, a proste baba mi píše: ahoj, ja si sa neprídem, ale milujem ťa, ale moji rodičia išli. A som bola tak, že
Prečo ešte bez nej? Proste. Takže rodičia sa išli baviť, išli na môj koncert a malú nechali doma chúďa, tá mi potom písala správu. Asi na to myslím zo srandy, mám ju ako muž dosť prepočúvanú, milujem. OK. Tak to potom berem. Na aký stret, keď som prišla? Vôbec neviem. Ale si mám na teba požiadavku, nemám partnerku na stúžkovú, každá odmieta, nevieš niečo poradiť? No skús čáva.